koniec školského roku, učiteľom zažiari radosť v oku. Konečne kľuda žiadne detiska, aj slza sa im do oka natíska. Vysvedčenie je ten posledný krok, ako uzavrieť tento výučby rok. Poznámky či hodnotenie slovné, vrásky rodičov nebudú čiary rovné. Monotónne vysvedčká sa nenosia, samé jednotky rodičov vydesia. Má to byť mix pestrý ako kvetov lúka, nech rodina prekvapením kúka. Deti, preto snažte sa poriadne, mať len jednotky nech vás nenapadne. Aj trojka, štyrka či peťka sú super, tak sa snaž na jednotvárnosti úper. Možno treba brať vysvedčko ako body, nový šampión sa z dieťaťa zrodí. Ščítaj sumu známok, je to číslo veľké, možno sa dieťa presadí v telke. V súčte dieťa neprekonal v triede nik, nuž rodí sa nám zaisto nový politík. Vysvedčenie takto odhalí nové kvality, vyvolá určite aj zmiešané pocity. Ak by rodičia nebodaj mali zlosť, treba im pripomenúť rozmanitosť. Aj príroda vytvorila rôzne druhy, rodičia nech nemajú pod očami kruhy. Známky majú byť pestré ako kytica, teraz už nepomôže hnevu výchrica. O rok to možno bude trochu lepšie, zdesenie bude snáď o niečo menšie.